Hezký večer, vítejte v Drinkito baru. Tento rozhovor vám přináší Drinkito.cz, e-shop s kvalitním pitím. A mým dnešním hostem je playmate, krásná žena, manželka Carlose Vémoly, Lela Vémola Ceterová. Dobrý večer, Lelo. Dobrý večer, ďakujem za pozvanie. Já děkuji, že jste si na nás udělala čas. Nemůžu začít jinak. Jaký vztah máte ke zvířatům, Lelo? A jak se v průběhu těch let s vaším manželem změnil? Samozrejme, moji rodičia ma moc neviedli teda k zvieratám. Mali sme teda nejakého psíka, ale to bolo tak celé, ani škrečka som dokonca nemohla mať, to by mi mamina nikdy nedovolila. Takže odkedy som s môjim mužom, tak on ma viedol k tým zvieratám, pravidelné návštevy zoo, to bolo akože u nás úplne, že každá víkendová rutina. No a potom nejako do toho našeho domu, keď sme sa tam nasťahovali, to začalo nejako pribúdať. A naprosto si myslela teda, že si akože OK, ty milovník zvierat, že OK, ale keď to už zabudlo, keď to začalo úplne, že pribúdať, tak som sa pozerala preboha. že to ako snad nemyslí vážne, že ako to už trošku preháňa, lebo už toho bolo fakt, že hromada, o to samozrejme, to je veľa starostí. Není to sranda, lebo každé zviera potrebuje inú starostlivosť, inú stravu, hej. Každé zviera potrebuje to svoje bydlenie a všetko treba tomu prispôsobovať. No, je to zaujímavé. Ako zvieratka mám rada, mám k ním pozitívny vzťah, ale tým, že máme dve malé deti, takže pre mňa priorita a najviac na svete sú tie moje dve malé deti. Takže tie zvieratá nechám na starosti môjmu mužovi. Kolik jich doma máte, těch zvířat? Těch zvierat? No, tak nejako do 10. Možno aj viac, no. Ono je tam toho fakt, že veľa. Je to taká malá zoo, preto my to nazývame Vémoland, že častokrát teda k nám chodia veľa ľudí teda a pozerajú teda tú nádheru, čo my teda doma máme. Je to taká atrakcia. Je to taká atrakcia. a všetci sú z toho úplne, že wow, čo vy máte doma. A vždycky môj muž je taký nadšený a mi hovorí, bože, vidíš, akí sú všetci nadšení z toho? A ja hovorím, no, oni sú nadšení, sa chodia pozerať. Nie na tie zvieratá, na to, aký si ty blázen, lebo kto by toto doma proste mal, lebo to je, že nereálne. Hej, prostě je mezi těmi zvířaty nějaký vaše zvířátko? Želvička. A to máte asi přímo doma, ale tu mám doma, je vlastne v detskom pokojičku a tu som ja dostala od muža, keď mala Lilinka 3 mesiace. No a je držák, pretože mali sme aj iné želvičky v tom akvarku, ale táto jediná stále akože je a Lilinka už má 4 roky, takže ako masaker. Takže to je moja taká láska. Máte nějakého pomocníka, nějakého chovatele, který se vám o to stará, o ty zvířata, nebo to fakt zvládá manžel? Nie. Fakt to on zvláda, on naozaj nemá tie zvieratá iba kvôli tomu, že teraz chce sa ukazovať, hej, že Vémola má zvieratá, že poďte sa pozrieť, ale ide to aj o to, že naozaj má k tomu vzťah. On tie zvieratá miluje, je milovník zvierat. A pre ňo je to taký relax, že niekto príde z práce a sadne si pred televízorom, pozerá nejaké seriály, hej, filmy. Niekto proste si ide zapaliť dutník alebo dá si nejaký pohárik whisky. Ale napríklad môj muž, ten vypne telefón a on si ide krmiť zvieratá. Takže to je relax pre ňo, no. Kolik vás vyjde provoz? No, to sa musíte opýtať môjho muža. Ja sa radšej na to nepýtam, lebo asi by ma to číslo překvapilo, popravdě. Ale já se vás zeptám na vás. Vy jste vždycky krásně upravená, hezky oblečená, krásně nalíčená. Dokážete vyjít mezi lidi jenom v teplákách a třeba bez ničeho na obličeji? Dobrý dotaz, pretože mnoho ľudí si myslí, že proste, že dokonalá som úplne, že všade, ale práve, že ja veľmi rada chodím aj neupravená, nenalíčená a práve aj v teplákoch, odkedy som mama 2 detí, tak tepláky sú u mňa samozrejmosťou. A nehanbím sa, chodím takto medzi ľudí, veľa ľudí ma takto spoznáva, fotí sa so mnou, nemám s tým problém, pretože vidia, aká som v skutočnosti, že viem byť aj úplne do pohory, viem byť aj obyčajná tak, ako každá iná ženská a to im je na to také veľmi také príjemné, takže ja som žena dovoza do koča, není problém. Za co nejvíc utrácíte, Lelo? No, ja osobne, ano. keď si chcem spraviť teda radosť, tak určite teda utrácam buď do šperkov, alebo do nejakých kabeliek, ktoré mávajú aj zmysel, napríklad, že sú také investičné, alebo tak. Jaký je nejdražší outfit ve vašem šatníku? No, moje telo. Moje telo, pretože to nosím každý deň. Už víte, kolik jste investovala, máte to spočítaný, kolik jste investovala už do svého těla?
No, je to hromada peňazí, si myslím. Radšej to nebudem. Desítek miliónov. Ja radšej to nebudem počítať, ale keď si vezmete, že koľko tie operácie v zahraničí stoja, že to naozaj není nič lacné, tak nech si to každý spočíta podľa seba. Vrátíme se ke Carlosovi. Carlos oznámil, že končí, že se chystá do důchodu. Čeká ho rozlučkový zápas v červnu s Attilou, což je za chvíli. Jaká je atmosféra u vás doma aktuálně? No, aktuálne je to aj je. Je to naozaj proste, tá atmosféra by sa dala kráť, je to proste husté, že niekedy mám pocit, že proste chcem ísť ja nakrmiť tie zvieratá proste, lebo mám pocit, že to je menej nebezpečné, ako byť doma. Takže naozaj proste žiť po boku profesionálneho športovca, ktorý naozaj ten šport bere úplne, že či už profesionálne, ale naozaj úplne striktne dodržuje všetko, čo má, tak nie je to úplne jednoduché, ale tie zmeny nikdy neviete, ako náhodou sa zobudí. Keďže máme 2 malé deti, tak proste ja to musím tak viesť, aby to bolo všetko v poriadku. Takže no, není to úplne jednoduché. Naučila som sa s ním nejako fungovať, aby sme to zvládli. Túto prípravu vlastne pred zápasom. Tých zápasov sme mali hromadu, takže už som na to nejakým spôsobom zvyknutá. Ale neviem, či by to nejaká žena dala, ako popravde poviem. Ale myslím si, že mnoho ako partneriek takýchto profesionálnych športovcov mi dajú za pravdu, že není to medlízať. Jak probíhá jeho příprava? No, je to masaker. Podľa toho samozrejme, že či ide veľmi nízko do váhy, že či musí veľa kil zhadzovať, alebo nie. A teď bude schazovať, nebo nebude? Teraz nebude až toľko zhadzovať ako inokedy, takže myslím si, že teraz to bude také jednoduchšie. Ale keď zhadzuje fakt, že rapidne veľa kil, tak to je fakt akože moc. No, je to veľmi zložité vtedy obdobie a ťažké a celá rodina sa musíme tomu prispôsobovať. Posledný týždeň pred zhadzovaním pred váhou vlastne nemôže byť nič v chladničke, takže ja čo navarím, to sa musí zjesť, akože deti a tak. On má striktne iba to svoje jedlo, ktoré mu musím zvlášť variť a všetko musí byť poschovávané, takže neexistuje, že v šuflíku nájdete nejaké bonbonky, čokoládky alebo proste čokoľvek, tuňaka. To je úplne že nič, takže všetko musí byť vybielené, takže som si robila srandu, že nedávno som videla na Instagrame taký ten trezor, taký priesvitný, čo sa dáva do chladničky. Tak som mu pohrozila, že keď ma bude veľmi hnevať, že mu to kúpim a dám tam také veci a chudák nebude sa moc tomu dostať. Ale ja si myslím, že on je tak silný, že on by to stejne rozbil. Zalitovala jste toho někdy, že jste s ním? Protože to fakt musí být v přípravě jako extrémní masakr. Protože on je, jakoby, pojďme si říct, že váš manžel dokáže být jako extrémní a fakt tomu obětuje jako ne 100%, ale 150%. Takže i pro vás to musí být, tak jak jste tady zmínila, extrémně těžký. Je to veľmi náročné, preto, ako hovorím, musím to nejako aj ja vydržať. Preto, keď sa ma niekto opýta, že ako sa cítim v deň zápasu, tak každý, že bojíš sa, alebo tak. No tak naopak, ja poviem, podľa mňa ste ráda, ne? No úplne, ježiš, ja úplne som šťastná, ja už odpoveď pijem, lebo proste pre mňa je toto proste, že akože, že konec to utrpenie skončí, wow, super. Takže ako fakt tedy pre mňa je toto úplne, že najviac. A vždy mu hovorím, ty keď ho nezbiješ, tak ho poviem zbiť ja, lebo toto utrpenie, ktoré máme doma kvôli tebe, tak takže vždycky ho takto pohrozím, no. Tak pojďme si teď zahrát na den zápasu. Máme tady úžasného barmana Petra a dáme si drink. Co Dobre, na to? určite, poďme na Petere, to. můžu vás poprosit? Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Tak co byste si pro nás dneska připravil? Lelo, co vlastně pijete? Ja mám rada šampanské, ale keď nepijem šampanské, tak napríklad gin tonic mám rada, alebo vodku. Takže výborne. Nechám si poradiť samozrejme od vás. Dobre. Rada skúšam nové veci. Skvelé, tak tým pádom mám asi jasný nápad. Jednak sa inšpirujeme tou eleganciou šampaň, vašou eleganciou, a tým ginom, možno ľahkou horkosťou toniku a budeme, a samozrejme aj tou prírodou, ktorú milujete a ktorá vás často inšpiruje. Postavíme to na ginovom základe a k tomu si dáme domáci harmančekový, hežmánkový sirup Cordial. Tak to som ešte nemala. A verím tomu, že vás to bude veľmi baviť. Dobre. Pojďme na to. Skvělý. No. Jak samozřejmě v momentě, kdy se zápas prohraje, tak asi atmosféra není doma taková, jakou by si člověk přál po té dlouhodobé přípravě na ten zápas. Ale když se vyhraje, jak probíhají oslavy?
No, tak keď sa vyhrá, tak samozrejme všetci sme happy a oslavuje sa to, ale samozrejme závisí od toho, že ako sa cíti, či tam počas zápasu nebolo nejaké zranenie, alebo či moc nie je extrémne vyčerpaný, ale samozrejme vždy to oslavujeme, takže ono to fakt závisí podľa toho, jak sa cíti. Takže. Kdy jste o něj měla největší strach? Ja ani tak strach nemám, pretože ja viem, že on je silný a viem, že on je naozaj drič. A častokrát som bola na veľa jeho tréningoch a tak, takže niekedy mám pocit, že som úplne priamo jak pri zápase, hej, že proste fakt o život na ten tréning. Takže ja sa o neho nebojím, keď sa ma niekto na to spýta. Naozaj o neho nemám strach, ale samozrejme prídu okamžiky. Ani v té kleci v ten den zápasu? Nie. Když to vypadá fakt jako dramaticky. Tak samozrejme, že tiež akože som napätá a tak, ale ja to berem, že to proste, že to jeho práca, je to proste šport a on je velký kluk, on si poradí vždycky. Myslíte si, že to bude opravdu s Atilou poslední jeho zápas? No, on to takto teda tvrdí. Áno, prezentuje to tak. Áno, nie iba mne, ale aj všetkým vám. A nechám sa sama prekvapiť, pretože naozaj on je zápasník srdcom, duchom, telom. Ja vôbec si neviem predstaviť, že čo by iné robil, lebo on ten adrenalín potrebuje k životu. Jak vy se připravujete na jeho důchod případnej? No. Nebojíte se toho, že s ním teď budete víc než normálně? No práve, že som nad tým aj premyšľala minule, že že keby teda ako netrénoval, čo si teda nemyslím, lebo on hovoril, že Leli, ja keď budem starý, ja budem tak nabuchaný dedek, hej, proste vyslovene, že on proste podľa mňa nikdy neprestane cvičiť, pokiaľ akože zdravie mu bude slúžiť a bude môcť, tak myslím si, že v posilke ho vždycky nájdeme, hej. Ale neviem, tak myslím, no, určite sa bude chcieť venovať viac deťom, pretože naozaj toho času nemá tak veľa, ako by chcel mať a rodine celkovo. A ak bude sa uberať nejakým iným smerom, že bude chcieť robiť úplne niečo iné, tak samozrejme budem pri neho stáť ako správna manželka. No. Uvidíme. Carlos je velký sportovec. Motivuje vás třeba se víc hýbat? Ja sa pri tých deťoch hýbem teda hodne. Mnohokrát sa ma niekto pýta, že chodíš do posilky, že máš také telo, hej, po 2 deťoch a tak. A hovorím, na posilku fakt nemám čas, ale ja sa od rána do večera proste hýbem. Ja sa nezastavím počas dňa, lebo ja tým, že teda mám 2 malé deti, ale ja do toho ešte aj pracujem, varím doma každý deň, starám sa o domácnosť, stále som v aute, stále šoferujem, proste ja naozaj sa nezastavím za celý deň, takže ja mám toho pohybu habadej. Lelo, co vás živí? Jsou to sociální sítě? Áno, sú to sociálne síte, sú to fotenia, rôzne večierky, kampane, naozaj je toho spoustu a som šťastná za svoju prácu, pretože ma veľmi baví, ale samozrejme tak ako človek dospieva a tak proste rastie aj taká ten chtíč dosiahnuť niečo iné, takže tiež si pomaličky budujem nejaký ten svoj biznis, ktorý by sa mi mal pomaličky rozbehnúť. Co to bude, jestli môžete prozradiť? Salón krásy. Pretože si myslím, že to je to, čo ku mne patrí. A veľmi sa na to teším. Len teda ešte ten rokinko je malinký, má 2 roky aj 3 mesiace, takže tak postupne si to pripravujem, pretože on mi ešte do školky nechodí, ale veľmi sa na to teším, pretože to je to, čo by som chcela robiť a viem, že sa mi to bude páčiť a bude to fajn, že budem ako ryba vo vode, ako sa hovorí. Máte nejakú výpomoc do domácnosti? Chodí raz do týždňa pani na úklid, ale povedzme si na rovinu, pri 2 malých deťoch, ono to stejne nestačí. To je za 10 minút je tam stejný bordel, jako byl předtím. Tak, presne. takže je to tak, takže ja by som potrebovala aspoň každý deň, ale máme to iba teda raz do týždňa. A inak všetko robím sama, s deťmi som sama, samozrejme, keď ideme na nejaký večierok alebo na nejakú akciu, alebo ja mám nejakú prácu, tak máme na hlídanie našu rodinnú pani, kabelku, ale inak som s deťmi non-stop. Moje deti od malička sú naučené, že všade so mnou chodia, oni sú tak spoločenské, oni sa nikoho neboja, oni s každým rozprávajú, hlavne tá Lilinka moja, ona má 4 roky a chodí do školky, ona je tak ukecaná. Ona sa proste s cudzým človekom dokáže tak rozprávať, že proste no niekedy pozerám, že ako tie deti sú proste akože vyspelé na svoj vek, hej. Takže ja ich mám tak naučené a mnoho tých mamičiek sa mi koľkokrát diví, že jak je to možné, že toľko vecí stíham za deň, hej. Že dokážem ísť do školky, do obchodu, navariť, upratať, ešte sa namalovať, obliecť super a do toho ešte všade s tými deťmi chodiť, že oni by to nedali, hej. Ale proste to je o tom, že či to niekto chce alebo nechce. Ja som tak v živote nastavená, proste ísť proste naplno, lebo potom ten deň pre mňa nemá zmysel. Môj deň musí byť naplnený. A o tom to je. Práve, že niekedy sa hnevam, že prečo ten deň má iba 24 hodín. Jak bojujete s únavou?
No, akorát som sa teraz sťažovala môjmu stylistovi Peťkovi, že ja neviem, čo sa deje, ale že v poslednej dobe cítim tak strašne unavená som. Ja neviem, že už budem mať tento rok 35, hej, že či no to už, je... Ježiš, toto letí. Áno, strašne. Že či to bude tým vekom, alebo čím to je, ale tá únava naozaj na mňa funguje. A ja som sa konečne v svojich 34 rokoch naučila piť kávu. Konečne, no ja som zo seba prekvapená, ale ja som to začala piť preto, lebo som strašne vyčerpaná. Lebo pomáha vám to? Áno, lebo jak idem proste non-stop celý deň, tak proste zrazu ucítim takú únavu, len proste ja nemám priestor si teraz proste lahnúť jak môj muž. Môj muž príde domov z tréningu a on si ide laškať na 2 hodiny, na 3, hej, a proste salám parky, hej, proste chlapy, ale ja nemôžem si to dovoliť. No, však hovorím, ja si nemôžem proste dovoliť láhnuť. A čo deti, hej, a čo domácnosť, a čo všetko, takže to nehrozí. Takže ja si dám tú kávu, aby som sa nejako držala. No, potom večer zase ďalšiu, hej, a tak ďalej, aby som ešte vedela nejak tak fungovať a tak to proste ja idem. No my ženy to niekedy nemáme jednoduché, no. Kávu vám tady nenabídnem, ale máme tady připravený drink, ten bude podle mě fungovat úplně stejně tak na tu únavu. Ten nás nakopne. Hej, prosím, takže ak som hovoril, ako základ som zvolil Botanist Gin z ostrovu Islay. Ja ho mám veľmi rád kvôli tomu, že vlastne to podnebie toho ostrovu Islay, odkiaľ pochádzajú tie najcharakteristickejšie whisky, je tak trochu podobné Česku, Slovensku, takže sa to výborne páruje s našimi lokálnymi bylinkami. Práve preto, ako som hovoril, jednoduchá elegancia, možno trošku to bohatstvo toho šampaň. Keby nám to náhodou chutilo, tak ho veľmi rád nazvem aj podľa vás. Dobre. Každopádne, Gin Botanist, domáci, Harmančekový kordiál, trošku iba horkosti, aby sme tomu dodali tú minerálne bohatstvo a samozrejme veľmi veľa lásky. Ďakujeme mnohokrát. Ďakujeme moc. Na zdravie. Tak ideme teda ochutnať. Tak na zdravie. Na ženy. Ale výborný. Je, no. Tak toto by som pila od rána do večera. Je to nebezpečné. Je to nebezpečné. Je to silné. Kolik ich zvládneme? Aby sme odešli po svojich. Záleží, koľko ste predtým jedli. Ja som mala šalát. Tak to... Ale bolo tam aj mäsko. Tak 4-5 určite. Alkohol tak trošku patří k dovoleným. Tam se trošku pije líp než doma. Doma si to člověk moc nedovolí s dětma. A vy rádi cestujete. Teď jste s Carlosem byla v Thajsku na jeho přípravě. Kde se vám nejvíc líbilo? Ja som tam sa pochodila, hej, proste rôzne kuty sveta, ale musím povedať, že veľmi ma prekvapilo Thajsko. Druhýkrát som tam bola a môj muž bol taký prekvapený so mňa, že to nemyslíš vážne, že to Thajsko ti tak utkvelo z srdcia, že to Thajsko sa ti najviac páčilo, lebo však Thajsko nie je úplne že nejaké že luxusné alebo niečo. A ja hovorím, nie je tam najlepšie, pretože tá energia, atmosféra, tá aura, ktorá tam je, ja proste tam relaxujem psychicky, fyzicky, mne je tam proste strašne dobre to jedlo, tí ľudia usmiatí, ten zastavený čas, že teraz nikto odo mňa nič neočakáva, hej, ja proste úplne, že vypnem, že dám si šlapky, kraťasky, tričko a idem. Žiadne malovanie, žiadne teraz kabelky, topánočky a tak, toto vôbec nie. Takže proste ja tam naozaj relaxujem, nikto ma tam nepozná, úplne človek je tam inkognito a užíva si to proste, ale fakt doslova. A toto proste po tom hektickom, proste každodennom živote toto človek potrebuje, takže každému by som doporučila to Thajsko. A výborné jedlo, extrém, tá kuchyňa. A tie zvieratka sú tam úžasné. Teraz som sa kúpala so slonom. To je niečo úžasné. To je proste úplne, milujem slona. Chcela by som ho mať doma. Ale vy ho asi prej budete mít prý. No, šepka sa to, ale bohužiaľ nemáme ho kde dať, lebo proste slon potrebuje veľa priestoru. Takže môj muž povedal, že raz, kebyže máme väčší barák, tak ten slon by bol, ale ja som povedala, tak okej, ale keď bude veľký slon, tak musí mať aj väčší šatník, takže my si to vždycky takto musíme medzi sebou dohodnúť. Ale chcela by som fakt, len ako hovorím to, akože to je extrémna starostlivosť a on musí mať naozaj veľmi, veľmi veľký priestor. My už máme tých zvieratiek tam, až už to tam nejde. A pri sebe budete sťahovať, ale? No to som tiež počula. ale asi do väčšího. Ale není to tak. Skôr by sme chceli zväčšovať barák, lebo máme tam nejaké také miesto, aby každé dieťa malo svoju vlastnú detskú izbu. Tak potom túžime. Takže uvidíme, no, ako po lete, ako to pôjde, že či vôbec sa to zrealizuje, či nenecháme sa prekvapiť. Když se vrátím k dovolený, máte radši aktivnější, anebo takovou tu klidovou válecí?
Ja mám chvíľu takú, že keď teprve sa prídeme na dovolenku, tak ja po tom hektickom období potrebujem sa trošku váľať. To je pravda, hej. Trošku sa opalovať, trošku proste fakt úplne vypnúť, ale zase dlho mi to nevydrží. Môj muž to vôbec, takže on potrebuje úplne že aktivitu a ja som sa pri ňom naučila proste, že stále sme aktívni. Takže ja mám nejaký čas proste pri bazéne, on väčšine chrápe a potom vlastne hor sa do rôznych aktivít. A to je super, pretože človek musí v živote mať tie zážitky a zážitky sú najviac. Jak vnímáte, nebo vnímáte, jestli to bude dobře položená otázka. Lidi vás možná vnímají trošku jinak než ve skutečnosti, než jaká ve skutečnosti jste. Možná to je vaším vzhledem, možná je to vaším výrazným líčením, oblíkáním, který zaujme jak ženy, tak muže. Ale málo kdo, mě to moc potěšilo, protože já samozřejmě vás znám od spousty mých kolegyň, takže vím, jaká jste ve skutečnosti. Vy jste vystudovaná magistra. Áno. Takže s vámi se prý člověk může bavit o úplně všem. Jak vnímáte to, že vás házejí někteří, ne všichni, do toho špatného pytle? Tak ono, milión ľudí, milión chutí. Samozrejme, pokiaľ človek súdi podľa vzhľadu, tak si myslím, že v dnešnej dobe je to veľmi akože zlé, pretože to neznamená za to, že niekto je nejako upravený alebo nejaký extravagantný, alebo ja neviem, niekto je dokerovaný, niekto má zelené vlasy, že automaticky je niekto hlúpy, neinteligentný, alebo že zlý človek. To vôbec tak není, hej. Takže v dnešnej dobe by ľudia nemali určite súdiť podľa vzhľadu, ale skôr vidieť, ako ten človek funguje, ako reaguje, ako pracuje, ako sa správa k svojmu okoliu, rodine a tak ďalej a potom nech súdia. Co jste studovala? Ja som študovala Vysokú školu zdravotníctva, sociálnej práce, takže ja som taký milovník pomáhať každému. Takže, takový dobrák. Takový dobrák, no a mne to asi ostalo asi doteraz. To jste mohla být zdravotní sestřička, nebo co jste mohla být posledně? Sociální pracovník. Sociální pracovnice. Musela jste někdy Carlosovi splnit nějaké přání, co se týče vašeho vzhledu nebo oblíkání? Tak v podstate, my keď sme sa spoznali, tak ja som úplne, že do maxima splňala jeho vzhľad, takže on ma takú spoznal. Hej, tak som sa mu páčila, takže tam nebolo čo meniť. Aj čo sa týka obliekania, ale samozrejme vekom, som aj mama 2 detí a tak ďalej, tak každý rastie v tom živote, tak ako ja. Takže som si zmenila aj ten štýl toho obliekania, že viac sa mi páči tá elegancia, viac sa mi páči... keď som tak viac zahalená ako odhalená, že už to obdobie mám dávno za sebou, kdežto môjmu mužovi sa páči pravý opak. Ale zase hovorím, že pozri sa, aj ty starneš, tiež máš šediny a proste všetci sa meníme, ale nemôžem proste do neviem akého veku stále chodiť jak nejaká dvacina, hej. A mne sa tento štýl, ktorý preferujem, veľmi aj páči a musím povedať, že sa v tom aj lepšie cítim, hej. Že nikto mi nepozerá do prs, hej. Na prsia, hej, že proste cítim sa tak viac žensky, tak elegantnejšie, tak rafinovanejšie. A musím povedať, že ja mám taký pocit, že keď je žena viac zahalená, tak tým je také viac príťažlivejšia, si myslím, pre mužov, lebo ten muž môže mať takú inšpiráciu, hej, že čo sa asi skrýva pod tými šatnými zahalenými. Takže podľa mňa je to niekedy akože aj lepšie. Netajíte se plastikama. Měla jste někdy komplex ze svého vzhledu? Samozrejme, bolo také obdobie, to som chodila na základnú školu ako jediná, som mala lentilky pod kobercom, tak sa to u nás v Bratislave hovorilo. A ja som mala obdarené spolužiačky, ale fakt obdarené, hej, že oni nosili podprdy a proste tie puberťačky, hej, výstrihy a tak, a provokovali chlapcov a tak. A ja som bola proste taká, no, proste bohužiaľ, nedostala som to do vienka, hej. A takže mňa to veľmi trápilo a so mňa sa aj tak smiali aj tí chlapci a tak, a že proste, takže mňa to vtedy trápilo a vtedy som strašne pozerala pobrežnú hliadku, kde bola Pamela Anderson. A ona bola fakt, že žena, že krásna, tak. A ja som si povedala, že že ona, keď má urobené prsia, že ja si ich dám 18-ky urobiť tiež a že nebudem sa trápiť. Takže ja som si to aj splnila. A som veľmi rada, že moja mamina s otcom, že vôbec ma za to neodsudzovali, lebo chápali, že ako celé tie roky ma to veľmi trápilo, hej, že tie komplexy som z toho mala a tak ďalej, takže stáli pri mne a nebanujem toho, pretože si myslím, že život ide príliš rýchlo a keď je taká možnosť si pomôcť na to, aby sa tá žena alebo to dievča cítilo lepšie, tak prečo nie? Je nějaký zákrok, který ho litujete?
Určite je ich viac, ale ako hovorím, to vekom človek až na to príde. No. Ono, keď je mladý, tak nerozmýšľa tak nad veľa vecami alebo nad veľa tými rizikami, a odkedy mám deti, tak moje priority sa úplne zmenili úplne od základu. Takže... Co plánujete dalšího? Nič. Nie, fakt mám úplne iné starosti a mám veľa práce a tak ďalej, ktoré sa chcem venovať a myslím si, že už teraz som spokojná tak, ako som. Lelo, ať to tak zůstane co nejdýl. Ďakujem. Držím vám palce, mějte se krásně, držím palce, nebo držíme všichni palce i Carlosovi. Budeme se v červnu těšit a vám ať se daří. Ďakujem moc. Děkujeme. To byla Lela Vémola Ceterová a vy nás sledujte dál na YouTube, Facebooku i Instagramu. A příště se zase budeme těšit. Mějte se. Dovidenia.